Vítam vás pri druhom videu o obchodovaní kryptomien s botmi. Som veľmi rád, že sa vám prvé video tak moc páčilo, nečakal som toľko pozitívnych reakcií. Tak som sa rozhodol v čo najrýchlejšom čase vytvoriť nové video, nový content, nový obsah, aby sme sa mohli čo najrýchlejšie učiť a čo najviac tradovať, kým je ešte Bitcoin nízko a kým nejde hore. Takže v tomto videu by som vám ďalej priblížil skalpovanie, ukázal vám nastavenia, ktoré odporúčam pre úplne manuálne skalpovanie tak, aby vás bot nejak neobmedzoval. A ešte priblížim ďalšie faktory a aj indikátory, ktoré treba dodržovať, pokiaľ ste nováčik v skalpovaní. Takže hlavne, keď si stiahnete Moonbota a zaregistrujete ho, vyberete si burzu, dáte apply, vložíte kľúče a budete mať free verziu. Ja mám už pro verziu, ktorú som si kúpil. Free verzia sa od pro verzie líši tým, že free verzia má obmedzenú výšku jednej objednávky na zhruba $40. Pro verzia má neobmedzenú výšku objednávky. Ďalej, free verzia môže obchodovať len s pármi altcoiny a bitcoiny. Pro verzia môže obchodovať s pármi altcoiny, bitcoiny, USDT, PAX, ETH a BNB. Tretie obmedzenie spočíva v tom, že môžete mať otvorených najviac 20 objednávok vo free verzii. V pro verzii je toto obmedzenie, nie je toto obmedzenie, takže môžete mať otvorených nekonečno objednávok. Ďalej si vysvetlíme základy, ktoré teda potrebujete vedieť na skalpovanie. A to je otvoriť si graf. To urobíte tým, že sem napíšete meno altcoinu, vyberem náhodné. Ďalej, tieto veci sme si vysvetlili. Výška objednávky, predajná cena, kúpna cena. Ďalej máme škálovanie grafu. Netreba vysvetľovať. Následne čiary bidu a asku. Ukazujú, kde je najnižší ask a najvyšší bid. Po čiarach tu máme krížiky, červené a zelené. Tiež sa dajú vypnúť a zapnúť. Červený krížik znamená, že nejaký človek alebo robot predal do strany bidu. Zelený krížik znamená, že niekto nákupil zo strany asku. Vtedy ide cena hore. Odporúčam mať zapnuté aj čiary, aj krížiky pre lepšiu vizualizáciu. Ďalej, napravo na grafe máme kúpiť. Kupuje sa podľa týchto nastavení. To znamená, keď mám nastavenú kúpnu cenu plus 1, objednávka sa uloží 1% nad červenú čiaru, nad ask. Panicsell znamená i hneď predať. Používa sa, keď chcete čo najrýchlejšie predať. Napríklad, keď ide cena hore, alebo keď si myslíte, že už cena dosiahla vrchol a chcete čo najrýchlejšie predať. Panicsell, predávanie s Panicsellom sa dá nastaviť v nastaveniach, ktoré si ukážeme za chvíľku. Okrem toho, že klikáte na buy a Panicsell, môžete rovno kliknúť dvakrát na graf. Tým Moonbot uloží objednávku. Toto je najväčšia výhoda Moonbota pri skalpovaní. Žiadny iný bot tak rýchlo neukladá objednávky a nemôže ich tak rýchlo meniť. To znamená, myslíte si, že cena padne dole, kliknete dvakrát na graf a položíte objednávku. Nemusíte klikať na žiadne buy. Takisto, keď vidíte, že ešte ďalej stále padá a pokračuje, môžete ju meniť. Keď náhodou kúpite, takisto môžete dvojklikom meniť predajnú cenu a dať ju tam, kam si až myslíte, že pôjde coin. Predať sa dá tým, že kliknete pod svoju nákupnú cenu, alebo teda Panicsellom. Ďalej, keď sme spomenuli Panicsell. Panicsell predáva na úrovni posledného asku. Je tak nastavený defaultne, čiže od výroby. To znamená, že keď stlačíte Panicsell, začne predávať tam, kde je táto červená čiara. Pokiaľ chcete predávať nižšie, aby to predalo rýchlejšie, treba si nastaviť v settingoch main a Panicsell spread. Spread znamená, o koľko percent dá Panicsell objednávku, predajnú objednávku pod posledný ask. Keď tu mám nastavené 2%, znamená to, že v tomto momente mám kúpené a keď Panicsellnem, tak to zníži predajnú cenu
alebo cenu predajnej objednávky o 2% nižšie, aby ju okamžite predal. Toto je najrýchlejší spôsob, ako okamžite predať. Ďalej, poďme teda do tých nastavení. Pokiaľ nechcete, aby vás bot nejako obmedzoval, nastavte si main nastavenia presne ako mám ja. Ďalej sa posunieme na sekciu Advanced. Tu si zakliknite určite Iceberg Sally a posunte tento counter alebo tento bar na úplné maximum. Pokiaľ neviete, čo znamenajú Iceberg Sally, dôkladne si o nich prečítajte na Google. V podstate Iceberg Sally sú to, že keď vy uložíte predajnú objednávku, v orderbooku bude vidieť len 10% z vašej predajnej objednávky, ďalších 90% bude skrytých. Týmto spôsobom vlastne nevytvárate vizuálne steny voly a tým neblokujete postup hore. Je to ako keby také klamstvo, ale pomáha to. Následne, čo by som ešte spomenul, je user interface a štýly, ktoré si môžete nastaviť. Mne napríklad svetlá farba ťahá oči, takže som si nastavil tmavý skin. V tlačítku Show Markets môžete vidieť hodinové delty a 15-minútové delty, čo je veľmi dôležité pre scalperov. Pokiaľ sa vám nechce otvárať kryptoskenere alebo nejaké iné web stránky a tak ďalej, stačí kliknúť na hodinovú deltu, ktorú vám zoradí od najväčšej po najmenšiu a môžete si podľa toho vybrať coin. Avšak viacej doporučujem 15-minútovú deltu, pretože hovorí o coinoch alebo ukazuje nám coiny, ktoré lietali v posledných 15 minútach. Môžeme tu vedieť, že najvyššie je teta. Keď na ňu klikneme, rovnako nám otvorí graf. A môžeme vidieť, že lieta. Takže sa dá v podstate skalpovať. Spomeniem tlačítko Reports, kde uvidíte všetky doteraz vykonané transakcie. Môžete si prepínať medzi všetkými alebo len aktívnymi transakciami alebo len uzavretými transakciami alebo všetkými aj s vymazanými. Je dôležité prepínať si medzi emulátorom, čiže obchodovaním bez peňazí a reálnymi objednávkami s peniazmi. Ďalej si môžete nakliknúť, odkedy chcete vidieť svoje výsledky. Keď odkliknete From, tak vám ukáže všetky doterajšie výsledky. Keď zakliknete, tak len od určitého dátumu, tiež po určitý dátum. A teraz ďalej ku scalpingu. Treba ako tretiu vec sledovať buy volume a sell volume, ktorý nám hovorí o tom, či ľudia kupujú alebo predávajú. Keď cena padá, bude sa zvyšovať sell volume. Ako náhle sa prestane zvyšovať, znamená to, že ľudia prestávajú predávať, cena prestáva padať. Začne sa zvyšovať buy volume. Na základe toho treba kupovať okrem tých dvoch podmienok, ktoré som hovoril v prvom videu. A to sú steny a spomalovanie pádu ceny. Štvrtú vec, ktorú by som odporúčal pre nováčikov scalperov, je obchodovať len pri uptrende. To znamená, keď coin stúpa. A hneď aj vysvetlím prečo. Ako môžete vidieť coin Loom na Binance. Vlastne po tento vrchol je uptrend a druhým vrcholom, ktorý je nižší než najvyšší vrchol, začína downtrend. Pri červenej zvislej čiare by som prestal obchodovať. Aby sme si to lepšie vizualizovali, modrá čiara nám znázorňuje uptrend, červená ukazuje, že to ďalej už klesalo. Ako zistíte, že končí uptrend? Pokiaľ je ďalší vrchol po najvyššom vrchole menší, uptrend sa skončil a začína downtrend. To znamená, ideme hore, prvý vrchol, druhý vrchol je väčší, uptrend pokračuje. Ďalší vrchol není menší, je rovnaký alebo väčší, uptrend pokračuje. Ďalší vrchol je rovnaký alebo väčší, uptrend pokračuje. Ďalší vrchol je rovnaký alebo väčší, uptrend pokračuje. To isté. Ďalší vrchol je menší, uptrend skončil. Tu prestaňte skalpovať. Je to hlavne preto, že zmeny ceny potom, ako sa otočí trend, sú už menej výrazné. Neoplatí sa tu skalpovať, pretože pokiaľ nekúpite na
úplnom spodku, na úplnom odrazení ceny hore, tak nezarobíte skoro nič alebo prerobíte. Žltá čiara nám na tomto grafe znázorňuje, kedy vám kryptoskéner dá informáciu, že cena stúpla o 3%. To znamená, že odtiaľto vlastne môžete skalpovať. Modré šipky hore ukazujú miesta možného nákupu. Tu bol prvý dip, prvé zníženie ceny, tu sa dalo kúpiť. Druhý dip, druhé zníženie ceny, tiež sa dalo kúpiť, tiež sa dalo kúpiť, tiež sa dalo kúpiť tu alebo tu. Ďalej by ste mohli kúpiť tu, tu a tu. To je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 skalpov. Pokiaľ by ste mali všetky skalpy úspešné, tak by ste mohli bez problémov zvýšiť za túto hodinku svoj celkový balans asi o 5-6%, možno viac. Takže toto bolo druhé základné video o skalpovaní. Hádam sa vám páčilo a hádam ste sa nestratili v tom, čo som hovoril. Teraz potrebujem vedieť, čo by ste sa chceli naučiť do ďalšieho videa. Moja vízia je tá, že by som vám povedal, aké stratégie existujú v Moonbote. Tým myslím tieto. Keď si kliknete na tlačítko stratégie, sú tam dropy, voly, pumpy, moonshoty a tak ďalej. Čiže v ďalšom videu by som chcel vysvetliť, čo robí každá z týchto stratégií. Pokiaľ však chcete vedieť niečo iné, treba to napísať do komentov, aby som o tom vedel a mohol nad tým rozmýšľať. Ďakujem za pozretie a prajem vám veľa šťastia pri obchodovaní.